Musí mať vaše dieťa na teplomere 38,5, aby ste mu dali lieky? Alebo je to len mýtus z internetu? Horúčka nie je nepriateľ, ale prirodzená reakcia tela na infekciu. Nejde o to, koľko ukazuje teplomer, ale ako sa vaše dieťa cíti. Na fórach často čítame o magickej hranici 38,5 stupňa Celzia, ale pravda je, že každé dieťa znáša teplotu inak. Niektoré sa pri 39 ešte hrajú, iné sú vyčerpané už pri 37,8. Rozhoduje teda nie číslo, ale komfort dieťaťa. Ak je unavené, mrzuté, neje alebo sa cíti zle, pokojne mu lieky dajte aj skôr. Vždy však myslíte na správne dávkovanie, riadte sa hmotnosťou, nie vekom a poradte sa s pediatrom. Ak má dieťa vysokú teplotu, môže mu pomôcť aj ľahké oblečenie, dostatok tekutín, vlažný obklad, ale nikdy nie je ľadová voda, pretože tá je pre telo šokom. Ak vidíte, že vaše dieťa je apatické, ťažko dýcha alebo sa vám jednoducho nezdá, neváhajte volať pediatra či záchranku. Pamätajte, dieťa nie je číslo.